Stále krúžite 20 minút okolo bloku a deti vzadu kričia? Priestor na sny v 70-metrovom byte v Ružinove, tak ten sa hľadá ťažko. Ale čo ak vám poviem, že len kúsok od Bratislavy existuje svet, kde ráno namiesto klaxónov počujete ticho lesa. Vitajte v Borinke. Toto nie je len pozemok. Je to 13,5 áru čistej slobody pre vašu rodinu, pre vášho psa a pre váš nový začiatok. Máte tu všetky siete, stavebné povolenie, ktoré si váš architekt zamiluje. Napojíte sa a staviate rodinný dom okamžite bez čakania na úrady. Milujete pohyb? Čaká na vás 57 km cyklotrás priamo za bránou vášho budúceho domu. Malé Karpaty sú vašou novou obývačkou. Predstavte si tú sobotu. Deti behajú bose po tráve, vy pijete kávu s výhľadom na Pajštún a riešite len to, kedy pôjdete na prechádzku. Ráno sa zobudíte do ticha, cez obec vedie len jedna cesta a tá končí tu, bez hluku a kamiónov. Borinka je zlatý stred, ktorý všetci hľadajú. 30 minút do mesta, škôlka, komunita a susedia, ktorí sa ešte stále poznajú. Volám sa Georgi Conev a ak hľadáte miesto, kde vaše deti konečne vyrastú v prírode, tak si vás tento pozemok v Borinke nájde. Poďme sa sem spoločne pozrieť. Váš nový domov začína kúpou tohto pozemku. Zavolajte mi ešte dnes.